Ďalšia otázka, tiež veľmi zaujímavá, pretože ty častokrát, keď robíš livestream alebo nejaké video, tak pôsobíš, že ľudia píšu, že si opitý. Ja žmúrim, lebo nevidím, som slepý. Keď si dám okuliare, tak teraz vás vidím. Teraz vidím a už mám otvorené oči. Ale keď si dám dole, tak musím žmúriť. Ja som abstinent, ja nepijem. To môžem potvrdiť, ja som Borisa nikdy nevidel opitého a videl som ho možno 3-krát v živote s pohárikom nejakého proseka alebo šampanského na nejakej recepcii. Aj toho držal tak 2 hodiny. No, naposledy som bol opitý, že ja si viem vypiť. Ja nepijem vôbec, ale keď akože je ten deň, tak že sa to stane, tak na šrot vypijem fľašu tvrdého. A posledne som bol opitý, keď mala Saša, čo tu sedí, asi 3 alebo 4 roky. Už chodila vtedy 4 roky, chodila do škôlky. 3 alebo 4 roky mi dala mama na starosti. Koľko máš rokov teraz? Čiže pred 18 rokmi som bol na šrot.